Prejdeme na zimný štadión. Ten počas víkendu hostil medzinárodný šampionát v krasokorčuľovaní. Do nášho mesta po roku opäť zavítali milovníci krasokorčuľovania z rôznych krajín Európy. Tunajší štadión sa totiž opäť stal dejiskom novomestského pohára Fedory Kalenčíkovej v krasokorčuľovaní, ktorý si zapísal už 8. ročník. Fedora Kalenčíková bola prvá slovenská reprezentantka, majsterka Slovenska v krasokorčuľovaní. Dokonca reprezentovala Slovenskú republiku na majstrovstvách sveta v Londone. Do pretekov sa prihlásilo celkom 166 súťažiacich, ktorí boli podľa veku a pohlavia rozdelení do 15 kategórií. Od 5-ročných hviezdičiek po juniorov, to znamená do tých 18-19 rokov, pretekajú tu pretekári okrem Slovenskej republiky z Česka, Bieloruska a z Litvy. Farby Nového mesta nad Váhom pritom reprezentovali približne 20 krasokorčuliarov, ktorí boli zastúpení v takmer všetkých vekových kategóriách. Najväčšie žieliska v ohni máme samozrejme v juniorských kategóriách, kde budú naše farby hájiť slovenskí reprezentanti Broňa Dobiašová a Jakub Kršňák. Ďalšou najsilnejšou kategóriou, kde dominovalo Nové mesto nad Váhom, bola kategória mladších žiačok, ktoré práve skončili, a môžem teda hrdo vyhlásiť, že sme obsadili prvé, druhé a štvrté miesto. Zlato si teda vybojovala Janka Ochránková, striebro získala Anna Šímová a štvrté miesto obsadila Maša Mošková. Vidím, že úžasne sa ten pretek rozvíja a som hrdá a je to fajn, že vôbec takáto možnosť v Novom meste, že takto sa využíva zimný štadión v Novom meste. Veľkú radosť trénerom takisto spravila spomínaná dvojica juniorov Dobiašová a Kršňák. Dobiašová skončila druhá a Kršňák si ukoristil zlato. V kategórii starších žiačok Simona Šimoníková obsadila druhé miesto, v mladších žiačkách Liliana Plačková tretiu priečku, medzi nádejami dievčat Ester Majerníková skončila tretia, v kategórii hviezdičiek Vanessa Sofia Kalužová získala striebro a chlapčenskú kategóriu mladších nádejí vyhral Nikolas Alex Kaluža. Všetkým úspešným športovcom gratulujeme a v ďalších súťažiach želáme veľa úspechov. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.